Poruchy štítnej žľazy či rôzne druhy rakoviny. Za týmito chorobami stojí látka, ktorú máme doslova za oknami. Kým Brusel chce nebezpečnú chemikáliu zakázať, my s ňou obkladáme domy. Chystáte sa zatepľovať dom alebo bytovku? Polystyrén, ktorý je na takéto účely používaný najčastejšie, obsahuje toxickú látku. Aby nebol obklad príliš horľavý, výrobcovia pridávajú do polystyrénu hexabromocyklododekán. Ten je na zozname Európskej chemickej agentúry medzi 7 toxickými látkami, ktoré Brusel zrejme zakáže. Sa nerozkladajú v životnom prostredí, kumulujú sa v živých organizmoch, v tukových tkaniach, okrem iného aj človeka. A sú veľmi toxické. Úrad verejného zdravotníctva pripúšťa, že látka obsiahnutá v polystyréne pri zatepľovaní bytov môže stáť za veľmi vážnymi poruchami a chorobami. Spomaľuje činnosť detoxikačných enzymov, je tiež podozrenie, že môže vyvolať rakovinu, narušovať hormonálny systém štítnej žľazy a môže spôsobovať aj poruchy vo vývoji nervovej sústavy. Na Slovensku ide stále o najrozšírenejší spôsob zatepľovania. Môže za to cena. Penový polystyrén je o niečo lacnejší ako minerálno-vláknitá doska. Európsky zoznam nebezpečných látok je na svete od vlaňajšieho októbra. Zákaz ich používania má začať platiť až v roku 2011. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Spor o majetky a vinicu je v pozadí rodinnej tragédie, pri ktorej zomrelo 5 ľudí. Sú antiradary nezákonné alebo nie? Polícia sa nevie dohodnúť s predajcami. Pre tatranské Kamzíky je táto zima mimoriadne ťažká.